Pohyb a šport celkovo je dôležitou súčasťou zdravého životného štýlu a je potrebné ho postupne rozvíjať už od malička. Aby deti mohli tráviť viacej času vonku a venovať sa športovým aktivitám, rozhodlo sa vedenie mesta Holíč postupne zrekonštruovať a vybudovať multifunkčné ihriská. V jarných mesiacoch tohto roka bolo otvorené ihrisko na Lúčkach a teraz sa Holíčania dočkali dvoch ďalších, na ulici SMP a Rapanta. Čo sa týka tých mestských ihrísk, tak je to dlhodobá aktivita vedenia mesta a poslaneckého zboru, aby sme tú mládež od tých rôznych negatívnych aktivít, či už je to drogová činnosť, či už je to záškoláctvo, či už je to alkoholizmus, prilákali na ten zdravý životný štýl. Mali sme takéto športové ihriská v meste, ale boli proste jak morálne, tak aj technicky zastaralé. Prešlo toto revitalizáciou, takže už máme v meste viacero takýchto ihrísk. Teraz sa odovzdali tieto dve na ulici Rapanta a SNP, ktoré sú naozaj multifunkčné, kde sa dá hrať nielen tenis, pozemný hokej, respektíve hokejbal, futbal, hádzaná alebo aj basketbal. Okrem týchto ihrísk, ktoré sú prioritne určené na športové vyžitie, sa v meste nachádzajú aj miesta slúžiace na oddych a regeneráciu. Jedným z nich je aj relax centrum so saunami či bazénom. K týmto priestorom pribudol aj športbar, ktorý bol vo štvrtok 3. novembra slávnostne otvorený a odovzdaný do užívania širokej verejnosti. Veľmi ma teší, že tu máme aj toto zázemie v podobe toho športbaru, kde si každý nájde ten svoj priestor a teší ma aj to, že ten športbar bol vybudovaný ozaj v takom modernom móde. Sú tam tie televízne obrazovky, je tam aj to samotné, tá výbava, ktorá korešponduje s tými futbalovými aktivitami. Nedá mi ale nespomenúť, čo sa tu v podstate, jak sme pred 16 rokmi prebrali štadión, že bol v katastrofálnom stave. Exekútori rozobrali všetok majetok, boli dlhy na sociálnych poisťovniach, úplne všade. Tento objekt kasína bol takisto už dávno za Zenitom a rozpadal sa. Teší ma, že vtedy sa prijalo uznesenie s poslancami, aby sa tu znovu vybudovalo niečo, čo bude slúžiť všetkým športovcom, ale aj občanom. Po šatniach, tribúne a ihriska s umelou trávou bol obnovenie športového baru súčasťou ďalšej etapy rekonštrukcie celého objektu štadióna TJ Iskra. Ja viem, bolo to veľmi veľa investícií, myslím si, že to bolo hodne cez milión, možno do 2 miliónov, ale je na česť primátora, že viac ako polovicu vybavil v podstate on cez ministerstva, cez eurofondy a cez rôzne dotácie. Aj prostredníctvom vybudovania nových ihrísk vedenie mesta dúfa, že deti a mládež sa otrhnú od cigariet, alkoholu či závislosti na sociálnych sieťach a budú viacej preferovať športovanie či iné zdraviu prospešné aktivity.